Do prezidentského paláca mierí Peter Pellegrini. Podporilo ho 1 400 000 ľudí vrátane jeho sestry. Pán prezident ho však oslovovať nebude. Budem ho volať Peťo, takisto ako som ho volala 48 rokov doteraz. Ivan Korčok prijal výsledok a označenie, že je vojnový kandidát s rozčarovaním. Toto vám nezabudnem nielen kvôli mojim 2 synom, ale toto vám nezabudnem kvôli občanom Slovenskej republiky. Voľby sprevádzali opäť aj problémy. Niektorí hlasovali aj za lososa a kačice pre všetkých. Náročný víkend mali aj strážcovia prírody. Pri strete s medveďom padol výstrel. Guľka však zasiahla jedného z chlapov. Noviny. Dnes o 19:30 na Jojke. Nešťastie pri pálení odpadu. Iba 4-ročné dieťa skončilo na jednotke intenzívnej starostlivosti. Keby sme pošli kus ďalej, tak by sme obidvaja by sme boli mŕtvi. Šéf talianskeho gangu na súde v Bratislave. Organizovaná skupina si z pandemickej pomoci uliala milióny eur. Tisícky písomností aj s osobnými údajmi na poľnej ceste, daňové priznania, zmluvy aj výpisy z účtov. Ako sa tam ocitli? Sledujte krimi. Dnes o 19:00 na Jojke.